Vo včerajšej mixzone sme vám ukázali skvelé výkony nášho tímu na Gorenie Beach Volley Cup v Senci. 1. máj bol však pre športovcov z Digisport oveľa náročnejší. Nenechali sme si ujsť ani ďalšiu skvelú akciu – Bratislavské Unihry. Tam sme však šokujúco zlyhali v našej najsilnejšej disciplíne. Medzi televíziami možno sme futbalová jednotka, ale v praxi to stačilo iba na 3 prehry so zahambujúcim skóre 2:10. Ja si myslím, že sme podali dnes veľmi zlé výkony, pretože sme nehrali to, čo sme sa dohodli na začiatku, že dopredu môžeme, dozadu musíme. Dnes sa ukázalo, že nemáme natrénované a najväčšia bolesť premieňanie šanci. Neboli sme tak zohratí a nemali sme ani to šťastie, nám to tam nepadalo. Nič, pokračujeme ďalej so zdvihnutou hlavou, to je jedna bitka prehratá, ale ideme ďalej. Prehry nás štartujú za veľkými víťazstvami. Dúfame, že náš tenista nás bude reprezentovať ďalej úspešnejšie. Zatiaľ som v semifinále, tak uvidíme, ako to dopadne ďalej. Už aj týmto som výrazne predčil svoje očakávania, takže ja môžem byť iba spokojný. Nakoniec toho bolo 3. miesto a aspoň jedna medaila pre Digisport. Na umiestnenie sa však nikto nepozeral. U nás vždy platí: nie je dôležité vyhrať, ale urobiť poriadnu show. A tu sme skutočne urobili. A zďaleka nie len my. Organizátorom vyšlo naozaj úplne všetko. No tak v tomto roku chcem špeciálne vyzdvihnúť hlavne počasie. To, že nás slniečko nesklamalo ani v najmenšom. Myslím, že všetkým sa tu veľmi páči. Ďalšia vec, čo nám vôbec nesklamala, sú krásne baby, lebo ako tu ich je na kope strašne veľa. Takisto účasť. Strašne veľa ľudí prišlo. Ešte sme ich museli aj troška utlmiť pri registráciách, lebo prišlo veľa viacej tímov, ako bolo zaregistrovaných. A myslím, že prežívame skvelý deň. Chcel by som poďakovať všetkým partnerom, ktorí do toho prispeli. Samozrejme aj mediálnemu partnerovi, ktorý nás veľmi podporil v tomto ročníku Digisportu. Ešte raz díky moc. A taktiež všetkým chalanom, ktorí v rámci môjho tímu organizačného, ktorí sa do toho zanietili týchto posledných pár týždňov a vytvorili toto podujatie. Myslím, že také nevšetné pre Bratislavu.